Centrum príležitosti Valašska má 3 budovy. Prvá budova, číslo 1, už momentálne zrekonštruovaná, prebiehajú tu vzdelávacie aktivity, máme tu komunitné centrum, sociálnu prácu, máme tu aj administratívne priestory ľudí, zamestnancov teda nášho centra. Budova číslo 2, tam máme našu profesionálnu práčovňu, sociálny podnik Vasko. Perieme aj pre čestnú stráž, perieme pre ministerstvo obrany, perieme pre hotely, je to naozaj teda práčovňa so všetkým, ktorú momentálne zväčšujeme a rozširujeme naše kapacity, aby sme vedeli nadobudnúť nových klientov. A budova číslo 3, to je niečo, čo dotvorí Centrum príležitosti Valašska a predstavte si štvorposchodovú budovu, kde vytvoríme viac ako 30 bytových jednotiek dostupného bývania. Čiže aj pre ľudí, ktorí si iným spôsobom nemôžu dovoliť bývanie, tu budú mať formou sociálne dostupného bývania vlastne možnosť zlepšiť podmienky svojho života. A takýmto spôsobom pokrieme zamestnanie, bývanie, pomoc s deťmi, vzdelávanie a sociálne služby pod jednou strechou.